Takže ešte raz, priatelia, dobrý večer. Pozdravujeme vás opäť v našom cykle. Pokračujeme dneska s ďalšou témou, ktorou je pandémia obezity a dneska si niečo viac povieme o produkte Zlatý olej, akým spôsobom olej, náš olej Liquid Gold nám v tomto môže pomôcť alebo ako nám vie byť napomocný. Dovolte, aby som vám predstavila týchto dvoch pánov, ktorých už niektorí z vás určite poznajú, ale pre tých, ktorí ste tu prvýkrát, tak predstavím dneska, to pojmem trošku opačne a dneska prvého predstavím Miloša. Takže veterinár, pán doktor Miloš Schellinga na pravej strane obrazovky, ak teda máte obrazok, vidíte. A vyštudovaný teda veterinár, v podstate celý život pôsobí, alebo veľkú časť svojho života pôsobí v obchode, venuje sa aktívne obchodu, ale musím povedať, že teda často s ním konzultujem nejaké veci, alebo často sa bavíme o veciach z oblasti medicíny a veci má neskutočne načítané, je rozhladený, takže veľmi rada sa s ním rozprávam na túto tému. No a druhým pánom, ktorý teda dneska bude rozprávať trochu viac, je pán doktor Igor Duvač. Igor je Igor je vedec, publicista, diagnostik Couch. Pre tých, ktorí teda ešte ste nepočuli jeho teda príbeh, on sa krátko tiež na začiatku predstaví, ale pôsobí ako profesionálny diagnostik, mentor vrcholových športovcov. O tých nám trošičku niečo viac povie, ukáže nám aj, s ktorými konkrétne spolupracuje. V školy aj teda robí aj coaching pre mnohé firmy, je zakladateľom spoločnosti, pôsobí v oblasti momentálne neuroscience a psychológiu a viac asi teda predstavovať zatiaľ neviem, on nám povie trošičku niečo viac. Takže ešte raz pekný dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer prajem všetkým. No a priatelia, pokiaľ budete mať nejaké otázky, ak vás niečo napadne v priebehu toho, ako my sa tu budeme diskutovať, ale hlavne páni budú, tak kľudne nám píšte do chatu a na konci potom na pár otázok zodpovieme. Takže teším sa na dnešnú prednášku na tému pandémia obezity. Nech sa páči, odovzdávam slovo Milošovi. Ďakujeme za vyčerpávajúce predstavenie. Som rád, že sa ti páčia naše konzultácie vzájomné, aj z odborného hľadiska, takže vždy to má význam, vždy sa na to teším. No ale dnes teda hlavným rečníkom je zasa Igor. Vítaj, Igor. Aj počas tohto letného obdobia mali sme teda štvortýždňovú prestávočku. Ja som rád, že sme sa tu teraz takto zišli v celkom zaujímavom počte. No a samozrejme, kto si to nestihne takto live pozrieť, tak je to nahrávané, si to môže pozrieť potom kedykoľvek na YouTube. No a aby som nezdržoval, tak pôjdeme pracovať, načítame si prezentáciu a ideme hneď na to. Takže, Igora sme predstavili v krátkosti, ja len odklikám zo pár slajdov, aby teda tí nováčikovia, ktorí ho ešte nepoznajú, videli úplne v krátkosti, čo všetko má Igor za sebou. Takže vedec, obchodník, školiteľ, manažér, bol pri úspechoch mnohých športovcov, ale takisto aj obchodníkov. Môžete vidieť niektoré z jeho vystúpení takto v krátkosti. On vám k tomu ešte zo pár slov povie. Ja to nebudem naozaj zdržovať. Všetky vedomosti, ktoré sme tu doteraz počuli, sú hodnotené veľmi pozitívne. My sme veľmi radi, že vás to zaujíma, tak že si to pozeráte a tých videní na YouTube je ozaj veľmi veľa, takže za to sme veľmi vďační. No a celý význam to má v tom, že aby to nebolo len na tej obchodnej báze, ale aby to bolo aj na báze tej vedeckej, aby to bolo na báze poznania, aby ste vy ako obchodníci boli stále vzdelanejší, lebo má to význam na sebe pracovať a vždy sa tu zrieme pri týchto stretnutiach niečo nové. Igor, ja ti odovzdávam slovo a nech sa páči, povedz ešte pár slov o sebe a potom v stručnosti zrekapituluj naše 4 vystúpenia. Dobre, ďakujem, ešte raz vás vítam. Skutočne chcem sa aj ja poďakovať, je tam viac ako 500 zhliadnutí. Je to veľmi motivačné pre nás, pripravovať sa lepšie a lepšie a pôjdeme aj dnes do hĺbky, budete mať aj nejaké vedecké
ukážky výskumov o obezite, tu na niektoré tie skúsenosti. Samozrejme, ja sa vzdelávam a chodím po svetových kongresoch, ktoré potom odovzdávam na tých couchingoch. Aj všetci sa vzdelávame, ale mám svojich couchov v zahraničí, preto tam musím za ním vycestovať a potom to odovzdávam jednotlivým ľuďom. A jednou z takou firmou, ktorou spolupracujeme teraz, je vlastne Duo Life a cieľom tejto série, celého toho vzdelávania, či už priame potom, alebo teraz cez tieto, vďaka COVID-u, aj cez internet, je odomknúť ten biznis potenciál niekoľko tisícovej siete, ktorá je vo vás, a aby ste sa dostali na novú, vyššiu úroveň toho poznania a boli sebavedomejší pri tom komunikovaní a vyjednávaní s klientami, aby ste im vedeli pomôcť. A ten princíp je založený na tom, že tie vedomosti, ktoré vám dozdávame, nie sú naše názory alebo nejaké presvedčenia, ale sú to vedecky na základe tej metaanalýzy, ktorú vám ja urobím, ten predvýber, a potom vám aj dávam odkazy, koho to hlbšie zaujíma, si to môže naštudovať cez internet. Tie práce sú častokrát dostupné aj pre bežnú verejnosť a môže sa v tom hlbšie zorientovať podľa témy, ktorú koho zaujíma. Pretože vedomosti sú sila a ide o prielom to, aby som si otvoril ten dekel a načerpal nové, väčšie mieru informácií. A my sme sa v prvom tom, kto nás sleduje prvýkrát, v takom štvorcykle venovali stres managementu, to znie tak manažersky, ale nebolo to názor alebo náročné z pohľadu tých psychologických alebo nejakých časových managementov a tých korporátneho vzdelávania, ale bolo to čisto v tej fyziologickej prvej úrovni. My sme sa venovali suplementácii, ako predchádzať, aké sú typy stresu, aký je oxidačný stres, čo je prirodzené, aký stres je prirodzený. A v podstate, keď sa to volá stres management, tak je to niečo podobné ako časový management, ten time management, že sa to nedá až tak riadiť, lebo čas plynie. Ale môžem riadiť seba v čase a takisto môžem predchádzať tomu stresu. Keď porozumiem tým cyklom a tým systémom, ktoré fungujú v rámci toho stresu a stres managementu, tak viem tomu predchádzať a v tej stresovej situácii sa viem ako keby pripraviť. Či už pohybovou aktivitou, jednotným vyplavením hormónov, suplementáciou a tou výživou a tým nastavením komplexných tých bioritmov, že keď príde tá stresová situácia, tak potom ju zvládnem ľahšie a viem si to vyhodnotiť, že som to prešiel tým lepšie, ako keď som pred 2 rokmi alebo pred 5 rokmi mal podobnú situáciu. Takže aj ohľadne toho si to krátkosti len zopakujeme a mali sme také 4, čiže stravovacie návyky a oxidatívny stres, venovali sme sa potom pohybové aktivity, že kľúčové, čo je pochopiť pre ten stres management, že bez krokov to nepôjde. A tam si ukázali tie normy, za chvíľku sa tomu vrátim. Samozrejme, regenerácia je veľmi dôležitá, tá prechádza v spánku, čiže spánkový manažment, proteosyntézu sme si vysvetlili a cez svoje nastavenie tých bioritmov a tomu nám pomohlo deň a noc a rešpektovanie tých dynamických stereotypov, lebo človek je skutočne otrokom zvykov a je dobre byť otrokom pozitívnych zvykov, ktorí pomáhajú zvyšovať tú produktivitu, jak to sme si jednu prednášku vedovali, ako keď si vybudujem negatívne zvyky a potom som otrokom tých zlých zvykov. Takže a prečo to má zmysel? Pretože dynamický stereotyp, ktorý si vybudujem, tak uľahčuje dennú námahu. A tam je potom ten sisyfovský boj, že do akej miery mám ten stereotyp, do akej miery mám inováciu, nové aj tie informácie a nájsť tú harmóniu, keď to je stále stereotypné a stále nové, tak nie je to tiež dobré. Takže v krátkosti vám hovorili sme si o jednotlivých typoch stresu, o tom, že oxidačný stres je prirodzený produkt metabolizmu a že tam vznikajú nejaké splodiny. A tak ako automobil, ktorý má svoje splodiny a ich vydá do vzduchu k nám, tak my musíme tiež nejak z toho organizmu, my nemáme výfuk, ale máme výfuk pomocou toho pohybovej aktivity, že sa človek vyfúkne tak psychologicky alebo tie suplementácie, že dá tie náboje tomu organizmu, aby mal zase čo spáľovať a nehromadili sa tam tie splodiny metabolizmu, lebo z toho vznikajú potom tie poškodenia tých membrán a rôzne poruchy, ochorení. Keďže sa to nerešpektuje častokrát a človek ide ako keď s nenabrúsenou pilou a povie si, že potom neskôr a báli, produkuje menej a menej, lebo robí viac a viac a je vyčerpaný, tak môže prísť až pri nerešpektovaní týchto 4 kľúčových okruhov, ktorých sme sa venovali, môže prísť až k vyhoreniu a potom tej takej apatii na všetko, čo človeka stretne a nedokáže z toho krysieho závodu ako keby vyskočiť. Pretože si nenájde čas na tie kroky. Hovorili sme si, že denná norma je okolo 10 000 krokov alebo ideálne
pre bežného človeka okolo 30-40 rokov, potom to má 50, 8 tisíc krokov, 60, aspoň 5 tisíc, všetko pod 5 tisíc krokov sú budúce tušené problémy a tzv. Tie poruchy a choroby zo sedavého spôsobu života. A veľmi dôležité pochopiť, že dnes sa človek nemôže vyhovárať, máme rôzne smart hodinky, smart mobily a vieme to presne merať, a len čo vieš merať, sa ti podarí aj riadiť. A vieš to presne vyjaviť, tak to vieš priviesť aj k cieľu. A to je ten manažerský prístup, ktorý si tiež osúvete postupne k tomu vzdelávaniu a z pohľadu toho biznisu, to je self-controlling, je veľmi dôležitý. Hovorili sme si o proteosyntéze a pre všetkých euroskeptikov aj ten kolágen, akože nič sa do orgánu nedostane priamo. Musí sa to rozložiť, niečo si orgánu z toho zoberie a zase si poskladá to, čo potrebuje, čiže má to význam aj z pohľadu tých bielkovín suplementovať, aj jednotlivé aminokyseliny dávať. A nie je to také náročné potom ťahať ten organizmus, keď tu môžete snáď aj veľa mesa, alebo si to, ale je to veľmi náročné spracovať, lebo keď to dáte v tekutej forme, v zhustenom alebo v nejakom väčšom koncentrácii. Je to pomerne náročný proces a deje sa počas regenerácie a ide o substanciu jadra, alebo tie chromozóny, ktoré sú v tom jadre, sa replikujú v rámci tej proteosyntézy a jedna časť, tá tetrahyména, čo sme si hovorili, je nesmrteľná, tá zelená veda, a tá červená, tie teloméry sa kopírujú. A tá kvalita tej proteosyntézy závisí od toho, ako sa nakopírujú tie, aby sa neskracovali, aby sa skopíroval celý. A podľa toho, ako má kvalitu človek tej suplementácie, ako má kvalitu tých biorytmov nastavení, ako má kvalitu výživy a celého toho aktívneho odpočinku v pohybe, tak sa niekto prekopíruje do 45 rokov, do 65, do 85 rokov, ale ten princíp je v tomto skracovaní tých teloméry. Dá sa to presne merať, vyjadruje sa to potom biologickým versus kalendárnym vekom, kto ako je mladý, že to nemusí sedieť, môže byť diskrepancia, čiže tá miera medzi, že niekto má 40 a biologicky môže mať 27, alebo má 45 a biologicky môže mať 65, podľa toho, ako dodržiava ten systém. Kde sa to deje, je počas spánku. Najväčšia regenerácia vždy prechádza počas spánku, určité štádia toho spánku a ten spánkový manažment je veľmi dôležitý a preto proteosyntézu je dôležitý tento ortodoxný spánok, ten non-REM, kde sa vám nehýbu tie oči, kde vám padne tá ruka, keď si ho zbihnete, neviete, že môže pri vás strieľať a tieto fázy sú veľmi dôležité. Tento REM je zase dôležitý pre ukladanie členov, ktorý sa sníva a tak ďalej. Hovorili sme si o tom, čo je dôležité, aby tá kvalita prebehla tieto fázy, vyvetraná miestnosť, jednotlivé neskúmne, výskumy hovoria o 18,5 stupňa, že by mala byť chladnejšia, radšej tá miestnosť. A priaznivo to pôsobí aj na vylučovanie toho melatonínu, ktorý je hormón mladosti alebo substancia jadra, ktorá, keď sú dobre nastavené biorytmy, tak funguje správne, takzvané tie cirkadiálne, čiže približne deň tie rytmy, tie krátkodobé, a vekom sa tiež skracuje vylučovania toho melatonínu a je veľmi dôležité dbať na tieto podmienky, aby som si to ešte neskracoval, čiže nespal pri modrom svetle, pri nejakom rozsvietenom televízore a tak ďalej. Samozrejme, to sú tie vnútorné rytmy srdca, mozgové rytmy, ukazovali sme si to, že to treba rešpektovať. Každá aj ten rytmus srdca sekundový alebo dvojsekundový má fázu aktívnu a má fázu odpočinku, čiže je dôležité preladiť, čím skôr preladím z tej aktívnej do odpočinkovej a zase z odpočinkovej do 8. stanem, že to dlhodobé vyspávanie tiež nie je dobré v rámci tej práce. A bol tu jeden dobrý tip, ktorý dovolím si spomenúť v rámci tých biorytmov, že keď mám deň a noc a robím nočné, tak pre všetkých chcem vysvetliť, že je dôležité to vyskúšať a rešpektovať, že keď idem do nočnej, tak to je pre mňa ten deň, tak vtedy si musím dať ten deň tú bielú fľašku. A keď idem spať ráno, aj keď sa brieždi a ide svetlo, tak si musím dať noc, aby som sa ukludnil, tam je tá medovka, všetky tie veci, ktoré vypínajú ten organizmus. Veľmi ťažké je to ladiť a prelaďovať na týždennej báze, keď trvá zhruba... Ešte tam pozerať. Je ťažko prelaďovať to na týždennej báze, alebo najhoršie, keď má dennú, obednú, nočnú. Organizmus sa nestihne. Samozrejme, aj keď máte prelety medzi kontinentami, tak sa hovorí, aj športovci prelietajú o 2 týždne skôr, lebo to vyladenie trvá zhruba 2 týždne. Takže keď on nemá ani čas sa preladiť na to a už mu to hodí naspäť, tak je to v podstate asi lepšie nebrať.
a v nich sa radšej suplementuje počas dňa tým vitamínom C, alebo na detoxid a samostatne niečo, aloe vera, budeme o tom hovoriť. Ale treba rešpektovať tú fázu svojho dňa a svojej noci. Ale v každom prípade treba vyskúšať, ak by to robilo nejaké, že by nemohol zaspať, tak treba radšej vyľudiť, lebo tá biela fľaša nabudzuje, to je postavené na tom. Čiže to sú tie v podstate tie zaradenie, tie najdôležitejšie úlohy. A čo z pohľadu noriem tých krokov, tu nás som vám dal tie najposledné výskumy športovej medicíny, hovoria až o 12 tisíc pre aktívnych, či mladých 25-30 ročných ľudí a 35, alebo aj staršie, ale dobre, že nemá nejaké zdravotné komplikácie, je dôležité tie kroky, ale čo je ešte dôležitejšie, tak je frekvencia tých krokov. Keď ideme akože lážu plážu, tak to nemá takú účinnosť, že malo by to byť za minútu 100 krokov, čiže zhruba 1 až 2 kroky za sekundu, čo je dosť rýchle tempo. Hej? Čiže dá sa to zvládnuť, ale treba to tiež trénovať, tých 100 krokov za minútu. A máte to podložené aj vedeckými prácami a minulé som vám ukázal zhruba asi 50 prác od toho napísať. Pretože ak sa to nedodržiava, tak vznikajú tie poruchy, ktorým sa budeme venovať teraz. Toto bola to prevencia toho stres managementu a keď to neporuším, tak ideme do obezity a začína to väčšinou aj tou nejakým tým metabolickým syndromom, že sa poruší integrita čreva a antibakteriálne prerastanie čreva a tam črevná mikrobiota nefunguje tak, ako má. Vznikajú poruchy, vzniká metabolický syndrom, do toho sa zapojí, keď je človek pod stresom, nejaká žalúdočná stena sa naruší a celé sa to preruší, človek je nervózny a výsledkom toho je, že sa začne priberať a tomu sa budeme venovať v následných témach. A vzniká tzv. Tá hyperdiabezita, že aj vysoký krvný, tak diabetes mellitus k tomu z tej obezity a to sekundárne prejavy tej obezity, ale je to to, čo znižuje celkovú kvalitu toho života, toho človeka. Sú tieto veľmi vážne civilizačné alebo kardiovaskulárne choroby. A od 2010 sa používa taký špeciálny terminus technicus hyperdiabezita. Je to v podstate ako porucha z tej obezity, ktorá vyplýva z toho metabolického syndromu. Pandémia obezity nie je len zo dňa na deň, na tom sa systematicky pracovalo a zaujímavé nejaké také paradoxy, ktoré som našiel v rámci časopisov, keď tu vidíte fitness centrum v Kalifornii, má schody, ale po nich nikto nejde, idú všetci pohyby, až dokonca dvoje pohyblivé schody. Vedia, že pes sa musí venčiť, ale človek venčiť sa nemusí, hej? Venčí psa z auta. A potom ten vývoj prechádza nejaký, ktorý tu je naznačený, že z homo sapiens sapiens, že by sme mali byť dvojitý, rozumný, tak je homo debilus mobilus. A je to vážny problém a uvidíte samotné výskumy podložené. A jeden taký paradox tej pandémia je epidémia sveta, že je tá porucha alebo choroba na celom svete. To je nové slovo, ktoré si sa možno poprvýkrát stretli pri covide, ale je to v podstate obezita, ktorá tiež je epidémia sveta, čiže taká pandémia. A veľmi zaujímavé, keď som prvýkrát letel do Číny, bolo tak tí čínsky vedci takú skúsenosť, že nás sa to netýka, my máme na to genetickú výbavu, my to vieme spracovať. Áno, pretože jedli pred 20-30 rokmi rýžu. Stačila jedna, dve generácie fast foodov a už sú tam také isté deti, ako sú v Amerike. Také možno uvidíte aj u nás, že majú 20, 30, 40 kg nadváhu. A ťažkí kardio pacienti, ťažkí diabetes mellitus pacienti a niektorí bohužiaľ nie sú ani tlstí, ale len z tej inaktivity sú chudí a majú tie isté poruchy. Čiže v čom to je? Nie je to len tá strava, ale je to aj tá inaktivita, čiže tá nepohyblivosť toho organizmu. A krásne sa to dá merať aj z pohľadu tých výskumov, trošku teória tej vedy, nebude to nič ťažké, ale veľakrát už si určite o tom počuli, BMI je Body Mass Index a počíta sa na základe hmotnosti a výšky, a ako výška. A je veľmi dôležité do toho vzorca dať hmotnosť, pretože ja vážim 90 kg a výšku mám 1,88, čiže 180 cm, ale treba to dať v metroch, 1,88 na druhu. Čiže to je zhruba 3,6, čiže 90 kg deleno 1,88 na druhu je 3,6, to je zhruba 25. Čiže som na hranici normálu a ľahkej nadváhy. To je
bežná populácia normálne. Je to veľmi dôležité, športovci, vzhľadom na to, že svalová bunka je trikrát ťažšia a trikrát menšia ako tuková, tak väčšinou sú v tej ľahkej nadváhe a nie sú to sti. To je veľmi dôležité pochopiť. Aj milo, že vyšportovaný ramena, krokov robí 14 000 denne, ale má tiež ten niekde 26, 27, ale to, že cvičí a tá svalová hmota na výšku je väčšia, tá aktívna svalová hmota, pretože toto je základné meranie pre bežnú populáciu a nepostihuje percento tuku. Je to len pomer výšky a hmotnosti a tá kvalita tej váhy alebo tej hmotnosti môže byť rôzna. Niekto, kto má rovnakú hmotnosť, môže byť dosti a niekto môže byť sakramensky vyvysovaný, alebo má veľmi veľa svalov. Ja som veľmi rád, že sa venujeme tejto téme, pretože som sa dozvedel dnes od Igora, keď sme to pripravovali, tak hovorím, že potreboval by som schudnúť aj ja nejakých pár kilov, 5-6 a hovorí mi, že aby som neblbol, pretože som v norme a už po 50-ke mi odporučil ako športovec, aby som mal ľahkú nadváhu, že to je pre zdravý organizmu lepšie. Takže môžeš aj k tomu niečo povedať, pár slov, prečo? Hej, vysvetlíme si to. Ono paradoxne všetky tie novodobé štúdie, venuje sa tomu aj doktor Svačinka, má také meno, ale je to už tiež docent, profesor v Prahe, ukazujú, že ľudia s miernou nadváhou, ale to je tá teória nadváhy, že má 3, 4, 5 kg a je to väčšinou svalová nadváha, majú lepšie parametre do toho sénia alebo do toho nejakého tej jesene života a tie parametre z pohľadu srdca a všetkých tých funkčných a toho interného fungovania vychádzajú lepšie, ako keď je niekto príliš astenický alebo chudý. A to, je, to sa myslí tiež, keď je to maratónec, samozrejme je to v pohode. Ale sa to myslí tá chudosť taká z tej neaktivity alebo taká tá modelkovská chudosť, že sa človek je chudý, že nič nie je a hlavne tukov sa bojí, lebo to je taký marketing tukov, že tuky sú zlé a ja sa to budem snažiť celé vylepšiť, za chvíľku sa k tomu dostane. Toto som vám vysvetlil tieto normy len preto, čiže dôležite zapamätať si, že na 30 je to veľmi vážne, keď mám to vidieť ten pomer, a 35 ani nehovorím, je to ťažká nadváha, pretože z toho vychádza jeden americký výskum, ktorého som mal súčasťou byť, je to pre mňa čest, ku koncu, okolo roku 2010, je to sledovanie, viac ako 30-ročné sledovanie jednotlivých štátov, kde porovnal aj to BMI index, ten pomer výšky a hmotnosti, a tu na dole budete vidieť percentá, koľko ľudí je nad 30, to BMI 30, čiže majú zhruba 15 až 20 kg nadváhu, čo je 30 libier je 15 kg, a keď si pozrieme, že prvé štáty sú to tie černošské štáty, hej, Louisiana a tak ďalej. A postupne sa to bude meniť v rámci tej Ameriky, ale dôležite sledovať, ak to pribude, ak sa to vyfarbuje. A kde neboli tlstí ľudia za tých 30 rokov alebo nemali dáta, tak postupne to pribúda. Tuto je rok 2001, kde vidíme, že napríklad tento štát, ktorý vôbec neboli, tak už pribúdli, že 20 až 24% väčšina Spojených štátov má nadváhu 30 libier, čo je 15 kg, to je ten body mass index cez 30, väčší ako ten pomer, keď videli. A zase vidíme, že sú to teda Louisiana a tak ďalej okolo tej Mississippi River, kde sú v podstate tie černošské komunity. Ono to spôsobí aj s tým, že oni keď nemajú prácu, tak oni sú také tie svalové typy a oni potom rýchlejšie, ten metabolizm sa spomaluje a ten, tá potreba jedine zostáva, tak aj ľahšie ukladajú, ale ono sa to dá všetko spáliť, len treba sa hýbať. A veľmi dôležité je potom ten posledný obrázok, keď vidíme okolo roku 2010. Samozrejme, ja tu mám po roku, ale pre krátkosť času mám to dávam na takýchto skokoch, aby ste vedeli, ak sa to krásne vyfarbilo. A zase tie isté štáty vidíme, kde to je najviac cez 30%, čiže to je každý tretí, jeden, dva a tretí má ťažkú nadváhu. Čiže z troch jeden, z desiatich traja. Keď traja padnú, nemá ich kto odniesť. To je v podstate na úrovni 20 rokov, čiže dá sa hovoriť, že z generácie na generáciu. Hej, len jedna generácia. A samozrejme stihla to aj Číňania, to stihli a tak ďalej. Tak tam ukázali, lebo oni sami na kongresu, že nás sa to netýka, tak boli takí hrdí na seba, lebo tí profesori sú všetci štíli, tam BMO Žu, ktorý má 65 alebo 70 rokov a vyzerá tak na 50. A všetci to dodržiavajú, ten svoj bioritmu a nastavenie tej svojej filozofie východnej. Ale tie deti už, tá generácia fast foodov to prerazilo aj tam, najmä tých mestách, ako som Šangaj, Nanjing, to je to bývalé feudálne hlavné mesto, ktoré má tiež takmer 20 miliónov, Peking a tak ďalej. Čiže tam to je bežné, tie už to tých ľudí vidno, tých fast foodov, čo strávujú.
30%. Igor, môžem len krátučko? Len chcem potvrdiť tvoje slova, čo hovoríš, lebo mala som možnosť pred určitým časom teda navštíviť Spojené štáty americké. A presne ako ty hovoríš, v podstate už tu je, myslím si, že aj čo sa týka kontinentov, rozdiel medzi Európou a Amerikou, pretože tam som videla naozaj extrémne množstvo, ale extrémne množstvo a teda ľudí s nadvahou, s obezitou a ako ty hovoríš, aj malé deti, ale to nebolo, že tá nadvaha nebola, že ja neviem, 5 kg, alebo proste, že bol trošku silnejší, ale to bola proste extrémna obezita. To ako ja som normálne, bola som z toho šokovaná. Áno. Ono v podstate aj tie teórie, ako som hovoril, že je lepšie byť mierna nadvaha, je dobre, keď človek má aj nadvahu, ale je fat and fit, oni hovoria tie najnovšie výskumy, že je mierne tlstý, ale je v kondícii, že sa pohybuje a cvičí to. Tie naše tety kuchárky, že sú to tety, ale oni sú v kondícii, že lietajú po tých kuchyniach a má silu. Ona proste zrazu na tú stravu a si nedajú, tak sú pevnejšie, by som povedal. Ale nie je to tá americká tučnota, tá pena, že v podstate tí ľudia sú nevýkonní. Presne, a to zase len potvrdím, lebo mali sme možnosť navštíviť aj teda, chceli sme vyskúšať aj americkú kuchyňu, tak sme navštívili aj zo pár teda rôznych aj tých sieťových potravinárskych reťazcov alebo potravinových tých hotových. A musím potvrdiť, že čo ma tiež, to bola ďalšia vec, ktorá ma šokovala, že Američania, tam sa predávajú porcie, ktoré my, ja som povedala, ja keď som si zobrala niečo, teda kúpila som si jedlo, tak sme sa z neho najedli dvaja až traja ľudia normálne. A oni to v podstate toto všetko skonzumovali, to boli obrovské množstva, čiže aj toto, že v podstate už je to, že už je to v rámci ich populácie alebo v rámci ich klasického, ako keby pre nich to už je štandard, hej? Čo pre nás ešte stále je teda, ako nevedela som si predstaviť, zjesť obrovské, ja som si kúpila jednu porciu a to bola, ja neviem, trojnásobné množstvo, ja neviem, hranoliek, hamburger obrovský a hovorím, my sme sa z toho traja najedli, takže... Plýtvanie, tam... oni to tiež niekedy nezjedia, ale plýtvajú, presne, je to až také plýtvanie. Mm-hmm. Je to ako, mám ten istý názor, najlepšie sa v Amerike vždy najem, keď som v čínskej reštaurácii, lebo tie sú tam na trošku vyššej úrovni, kvalitatívne by som povedal, a to ľahké jedlo, že zjete tiež veľa, a to spoločné stravovanie, keď tam ide nejaká partia aj po kongrese a 15 ľudí si to točí, ale je tam všetko, je to kvalitné a tak ľahko sa človek, aj keď zje veľa tých rôznych vecí, ale ochutnáva to, že nadrobno. A z pohľadu tiež mám taký príbeh, len z pohľadu kávy, tiež keď sme, neviem už ani, aký to bol, alebo že dám si to mydl, ale to bol taký becher, že to bolo asi 2 litre tej kávy, ja neviem, ja som to nemohol vypiť, to som si dal tú mydl, že nedal som si tú large, čo tu majú, ja už neviem, čo to je, ale Je to zvláštne, je to také, mne to prípada ako strašné plýtvanie, oni sú na to naučení aj z pohľadu klímy, všade 18 stupňov je zima a samozrejme sa vytešujú z toho, oni to majú radi, keď prídu do Talianska a dajú si ristretko a že oni to v podstate asi ani neriešia, že to nie je pre nich stávané, proste tá mentalita je úplne iná. No ale čo je horšie z pohľadu tohto, keď si pozrieme, ako to pribúda, sa to krásne vyfarbilo, že to sú tie červené napravo, tak máme tú obezitu, hops, tam to preskočilo, všade, a tá obezita skutočne ich prepadáva, píše sa o tom, nám tu niečo skáče, v tých časopisoch, a oni to berú ako normálne. To je na tom najhoršie. Že paradoxne sa vytvorila určitá skupina vedcov v rámci tých asociácií, ktorí hovoria len, že tá obezita, to také tie problémy, je nedostatočná adaptabilita organizmu zatiaľ na extrémny prebytok potravy. A z tohoto vzniká tá hyperdiabezita, že to je hypertenzia, ako vysoký krvný tlak, diabetes mellitus a obezita. A oni vytvorili ako keby nové slova na kongrese v Baltimore, vo Washingtone, teda ako a Baltimore, tam je ten kongresové centrum, sa to odštartovalo a schválilo, že to skutočne na základe metaanalýzy viacerých výskumov je sprievodný jav tej obezity, tá vysoký krvný tlak a tá cukrovka. A je to problém. Čo to spôsobilo, je to zmena zloženie tej stravy. Jeden starší výskum, čo som našiel v Československu, urobený na naše obdobie a Československa, kde
je sledovaný vývoj zloženia stravy od ešte Márie Terézie za 1800. Niekto nejak to spravil a potom z roku 2000 pán Kučera to vyhodnotil a tá zmena, ktorú keď si pozriete, to zelené sú cukry, sú štrukturované cukry polysacharidy. To červené sú jednoduché sacharidy, tie čokolády. Toto treba z tých polysacharidy, to je zemiaky, kapusta a tak ďalej. A toto sú tuky. A keď si zoberieme za tých 200 rokov, v podstate ľudia jedli len kapustu a zemiaky, keď bol sviatok, tak si dali slaninku alebo nejakú kačku zabili. V podstate čokolády neexistovali, toto je tých 1800. Keď za tých 200 rokov sa to zmenilo neskutočne a ten Kučera v tom svojom výskume to popisuje podrobne, koho to zaujíma, je to Čech, je to dostupné. Tak v roku 2000 je 25% polysacharidov, to je to, pri ktorom sa človek narobí, pri tom štiepení a vidí, že to dlhšie dobu, to sú tie keksiky, keď si kúpite teraz bebe keksy alebo tie dobré ráno, to vydrží celé do obedia, je to to správne. Ale čo nebolo a čo je to veľmi zlé, to sú tie čokolády a tie rýchle cukry, zmrzliny a tak ďalej, to v podstate mali len králi asi, keď tu je nula a dnes je to 20%. Zo zloženia stravy a tuky, tá slaninka alebo tá kačka, čo bola raz za týždeň, alebo keď išiel do hory, tak je 55% z 15%. A toto je podložené a úplne najhoršie, čo je k tomu, že sa pridalo nedostatok vlákniny, ktoré čistí tú črevnú mikrobiotu, kde boli zvyknutí na 80 gramov, čo je dosť vážne a môžu byť z toho rôzne nepríjemné sprievodné javy z pohľadu vetrov a tak ďalej. Ale oni boli na to zvyknutí, na to sa dá zvyknúť, na tú šošovicu a všetko tým spolu. Ale dnes je to 10-20 gramov, čo je nedostatočne málo a spôsobuje to aj tam veľmi úzka väzba na diabetes mellitus a tú cukrovku, ktorú si ukážeme. Čiže optimálne pre dnešok je tých 30, 35 až 40 gramov vlákniny, čo je ako pijak. Ona funguje pre ten metabolizmus na čistenie toho črevnej mikrobioty, aby to bolo zdravé tie kĺky, aby to bolo tá elasticita, tá motorita, všetko, aby to fungovalo. A to, čo je zlé, tie metabolity, samozrejme niečo aj zlé, nejaké vyprážené, keď zjem raz za čas, tak to ako pijak nasaje a vylúči to zo seba. Tá vlákina, keď ju nemám, tak nemá čo a sa to v tých kĺkoch hromadí a robí to budúci tušený problém. No a čo ten výskum, taký záver z pohľadu toho 10 rokov, keď sa k tomu pridala tá hyperdiabezita, čiže tá diabetes mellitus, tá cukrovka, je, že tu máme nejaké grafy tej vývoja 1900, že to boli niektoré štáty 10%, 14% nadváha ťažká 30 kg, potom 95, teda BMI viac ako 30, čiže tých 15 kg, 15 až 20, BMI väčšie ako 30, 25%, čiže každý štvrtý, ale toto sme si ukázali predtým, to máte len v takom hrubom slade. Naviažem na to mapu diabetes mellitus, čiže cukrovky. A keď si zoberiete tú väzbu, tak je tam skoro 100% na korelácii. Tá, ktorý štát je tmavý aj, že narastá cukrovka 4-6% zo štátu. Potom až 10, čiže každý, jeden z 10 má cukrovku vďaka tej obezite. A keď si pozriete tie štáty, že tu je každý tretí, štvrtý tlstý, tak tu sú tie cukrovkové štáty, kde majú 10%, každý 10% má cukrovku z toho. Čiže tu je fantastická korelácia, ktorá jednoznačne dokazuje to, že ak máš 10-15 kg, tak sa, to je taký alarm, ak máš tých 15-20-30 kg, tak tomu neujdeš. Štatisticky len vekovo, buď sa toho nedožiješ, alebo ťa to chytí. A potom je to problém, jak pre spoločnosť a tak ďalej a celý ten zdravotnícky systém. A jak si hovorila aj ty, že to neskutočne pribúda. Ak ti nestačí, že je to len estetický problém, niekto to považuje, že mne to nevadí, môže, to je jeho voľba, ale toto, že keď si zoberiem ten index od 20 do 25, keď si namerem, ako ja som mal takové 25, tak je tam korelácia, alebo ten stupeň úmrtnosti 1. Je to korelačný vzťah a to nemusíte tomu až tak rozumieť tým číslam, ale čo je dôležité, to, čo sme si ukázali, to, čo tam bolo každý tretí v tej Amerike, je 35 až 40, tak tam je ten vzťah dvojnásobne, čiže tá pravdepodobnosť úmrtia predčasného je dvakrát väčšia, čiže to je pravdepodobnosť hraničiaca s istotou, že ťa trafí infarkt, alebo ti zbiehajú ladviny vďaka cukrovke, alebo nejaký ten sprievodný jav tých cirkulačných chorób a nedožiješ sa toho priemerného veku, ktorý v Amerike je treba 78, u nás možno 73, 75, niekde v Škandinávii 80, 85 sa to predlžuje.
ale keď ty máš 22-krát pravdepodobne, že sa nedožiješ 45-50, sa pravdepodobne predčasne ukončí ten život, ďaká postupnému, systematickému prípravu. To nebolo aj náhle a zrazu, že v 60 alebo 55 je taký mladý nás opustil. Na tom sa systematicky pracovalo. Len si to nikto neuvedomuje. A toto sú tie korelačné vzťahy, ktoré tam sú. Netreba tomu nejak sa báť, že tie čísla, toto je proste jedna zle a tu vidíš, máš o 100% väčší. A to stačí, to je to podstatné pre nás, pre našu potrebu. Keby niekomu, že Češi sú bližšie, že Amerika je príliš ďaleko, tak máme tu aj český výskum Masarykovej univerzity. 450 tisíc ľudí stúpol za posledných 5 rokov. Je to výskum, zase sa to dá na Masarykovej univerzite. Z 3,5 milióna obyvateľov 1,5 milióna. To sú také čísla, ktoré sú budúce neudržateľné pre zdravotný systém. Nebudeme sa tomu viac venovať. Motívy, bolo to podporené ešte aj motívom, že to súčasného športovania aj v Kalifornii, paradoxne to je z Kalifornie obrázok, je tam taký orbiter, že dá sa cvičiť orbiter, ktorý veľmi pôsobí, že robím aj rukami, aj nohami a je to prechádzky sú dobré aj vonku, všetko tie podmienky sú, ale aj v Kalifornii už sú tí obezní ľudia, kde boli ako tí športovaní, že sa opalovali. Lebo tá relaxácia, tie motívy sú zdravie, zhruba 50% ľudí, ale to je z tých 10%, ktorí športujú, 15%. Dobrá postava. A toto je sociologicko-medikálny výskum Masarykovej univerzity z roku 2010, kde Češi sa považujú za národ športovcov. Už patria sa, keď mala cyklistov, vidíte, majú tie vybavenia, aj ten chodníky, cyklotrasy, čiže tam sa to ide. A napriek tomu je to len 15% ľudí, čo sa ako v Norsku, 25-30% v Švédsku, kde patria k tým národom, ktoré športujú. A tie čísla sú veľmi nízke. Dobre, takže ideme vylepšovať trošku marketing tukom, lebo ľudia sa toho boja a ja tak na úvod také trošku z tej biochémie, aby ste sa nemusíte tomu podstatnému vážne upozorním, ale aby ste vedeli, že sa to deje na glycerol a mastné kyseliny a tie sa deje aj na nasýtené, to sú tie zlé v úvozovkách a čo sa prepalujú tie tuky a nenasýtené monokyseliny, to sú jednoduché a polynenasýtené kyseliny a tam sú tie omega-3, omega-6 a omega-9, ktoré sú potrebné pre funkciu omega-3 mozgu, srdca a potom mozgu, alebo najmä toho srdca a potom omega-6 pre mozog a oči a omega-9 tie pomery. Tam je kopec prekurzorov, tie kyselinky sú lineová a tam to vzniká, sa to mieša, to nie je podstatné tomu rozumieť. Rozdiel medzi omega-3 a omega-6 je, na ktorom uhlíku v tom reťazci, keď si spomeniete na nejakú stredoškolskú chémiu, je to naviazané, či je to na 3., na 6., alebo na 9. Nie je to podstatné pre nás. Pre nás je podstatné to, že tie tuky alebo lipidy majú funkciu nejakú, že to nie je niečo zlé. Samozrejme, všetko s mierou. A poviem aj jeden príklad za všetky tuky. Myslíte si, že čo jedia eskimáci? Len tuk. A priamo pijú na litre a majú jeden z najlepších, keď výskumy sú cholesterolov z pohľadu krvi, keď sa im bere. A určite nemajú nejaký lipitor a neviem, čo všetko jedia tí Američania. A v Amerike, keď sa prejde, ak si bola aj ty, Livia, vidíš tie supermarkety asi 10-krát vyššie, ešte ak sú u nás, a to sú dosť veľké aj u nás. A všade vidíš len low fat, pomaly slanina je low fat. A čo to spôsobuje, ten metabolický syndrom, človek sa naje, čaká, že ide štiepiť, že sa ide narobiť. On je síce plný, ak si hovorila, že sú veľmi najedení z pohľadu pocitu, to je preto, že to je plné, že už viac sa nezmestí, ale ten organizmus dostáva do problémov z pohľadu kalorického, toho výživu, tej nutričnej hodnoty, že začne to štiepiť a nič tam nie je, lebo je to low fat, žiadna tá kalória. A potom pre fyziologické potreby je to hlad. On je síce mechanicky plný, nafúknutý, ale je tam hlad. A on sa potom začne správať tak, že začne ukladať aj z toho vzduchu úvozovka, lebo som sa nenajedol, asi je kríza. A potom sa naje a naje sa viac a zase to len rýchlo uložiť do tuku, lebo ja nič tam nemám. A chce zobrať ten tuk z hocičoho, čiže tuku sa netreba bať, len treba tomu trochu rozumieť. A že ktoré tuky, že sú tie zdravé tuky a nie je dobré moc tú stravu stávať len na tom low fat, akože nízkotučná strava. Čiže z toho mi vychádza v podstate, že oni podvedome sa naučia jesť veľké porcie, pretože oni to, čo zjedia, tak sa nasytia mechanicky, čiže balastnými látkami, ale telo hladuje.
A preto zvyšujú porcie, aby sa oni najedli, ale nedochádza k tomu dodaniu energie. Mozog stále nutí, aby zvyšoval porciu. A prepína a ukladá to, lebo nemá tú potrebu, že by som uložil, že môžem si to minúť, alebo že sa to jednoducho nespotrebuje tak, ako by sa to malo, nespáli to pohybu, že však príde znova jedlo. Čiže v úvozovkách to je tá pena, že ten metabolické syndromy a je to veľmi ťažké z toho vyskočiť, to už keď sa to raz rozbehne, je to veľmi, veľmi vážna porucha a je to aj na chirurgické a veľmi veľa lekárov okolo toho musí behať. Ale čo, kam chcem ten marketing tukov vylepšiť, že tuky majú, a ukážeme si to aj konkrétne, viacero funkcií, nie je to len, že to je menej esteticky, keď to človek má, samozrejme moc, ale okrem toho sú nevyhnutné, jak pre rastliny, tam sú tak na tie fosfolipidy, ale pre živočichy, pre bunkovú štruktúru, pre transport aj v mozgu, tie neurotransmitéry, čiže transportná, pre metabolickú, keď chcete, aby ste využili vitamíny, ten ADEK, ADEK, čiže tie skupina štyroch vitamín, ktoré sú rozpustné len v tuku, tak darmo vy budete suplementovať niečo, či už priamo z ovocia, zeleniny, alebo potom chemicky, že si kúpite nejaký doplnok, keď nedáte do transportu alebo do toho miež, že nie je to rozpustné vo vode a nedáte tú látku, ktorá to má metabolizovať. A to je ten zlatý olej, napríklad, ktorý keď si dáte pár mililitrov, to netreba zase veľa, ale musí to tam byť prístupné, tak musí ukazovať pri krvotvorbe. Musí to tam byť, aby to mohol ten proces celý zbehnúť. Pred stratou tepla, aj tie poruchy v rámci organizmu z pohľadu termoregulácie, aj tie proteíny, ako to zvyšujú a tak ďalej. Čiže pri stavbe nervových buniek, a ja sa budem venovať špeciálne aj v rámci tej rovnováhy, aj budúcej v rámci neurogenézy, ako sa poškodí ten mozog, keď človek len low fat a najmä v starších ročníkoch, keď cvičí, človek sa nabudí na nový životný štýl, nedá si pozor na harmonickú vyváženú strávu, tak dochádza k poškodeniu tých nervových dráh. A ukážeme si to za chvíľku. Čiže skutočne tá funkcia tukov je aj ochranná, transportná, metabolická a nie je to len niečo zlé, čo si ľudia dávajú na marketing okolo tých tukov, že samozrejme veľa všetkého škodí, ale majú aj pozitívne. Ten konkrétny zlatý olej má kvázi ideálny pomer omega-3, omega-6, ten pomer má byť 1:2, 1:3, maximálne ku 6, 1:6. A ten najlepší z pohľadu tých výskumov vychádza lanový olej, ale aj keď najnovšie výskumy ukazuje aj pre repkový olej, že má veľmi vhodný pomer 1:2 a tak ďalej, že neprekračuje ten repkový olej, ktorý sa častokrát tiež ľudia obávajú na vyprážanie, je z pohľadu to asi najlepší. A samozrejme, my hovoríme o panenských, kde tie pomery pripravovaných, čiže zastudená lisovaných sú o mnoho vyživovejšie, tie nie sú zbavené svojich vôní, farby, že to tá príroda. A je tam extrakt lišajníkov, pšenice, sezamový olej, konopný olej, ktorý je proti bolestiam, napríklad, keď má niekto poruchy z chrbtice, alebo niečo takto môže trošku pomôcť. Je tam prírodný vitamín K, to sú to NATO, to je fermentizovaná soja, je to ako keby kvasné horky, keď si predstavíte, tak je to ako taký jačmený slad a to je to isté zo soje a z toho sa vyťahne, to je to, sa to volá na to, ten vitamín, pretože veľmi veľa tých látok, tých kvalitných látok aj z kuhorek alebo z kapusty sa dostane tam ten vitamín K pod fermentáciu, pod tým procesom toho kvasenia. Keď už deti sú rovné, tak to tam skoro vôbec možno ani nie je, alebo to robí problémy s trávením a nedokáže ten organizmus, tak jak rajčiny, keď sú tepelne upravené, tak mierne, tak je to hodnejšie pre metabolizmus človeka, organizmus človeka. Potom je tam kukuričný olej, ktorý je veľmi vzácny, konopný, veľmi dôležité slnečnicový olej, ktorý má horší možno pomer, ale zase s tým raketníkom je tam tie antioxidačné látky a veľmi protirakovinové. Čiže skutočne tých 13 olejov, ktorých tu je zastúpených, je veľmi vyvážených a toho tiež netreba veľa. Hej, tam je tých porcií 5 ml na deň, ale dám to tomu organizmu, ten organizmus sa nebojí, je zvyknutý na ten metabolizmus tukov a je veľmi dôležité, že sa neporuší ten metabolizmus tukov a človek sa s tým vysporiada, premení to na energiu alebo na tú potrebnú funkciu, či transportnú alebo na metabolickú a sa to minie ten tuk, ako keď má všetko low fat a vidíte, čo to spôsobilo. Není to teda o tom tuku, o príjme tuku,
je to o rozlišovaní a inteligencia je schopnosť rozlišovať ľudí, situácie, jednotlivé činnosti tej látky, ktorá bola vytvorená. A tá činnosť tej látky je mielín, ktorý je čisto tuk. Hej. Z pohľadu tukov, je to, si to môžete v rámci toho nervového vlákna predstaviť ako kábel. Vidíme, toto je kábel, cez ktorý chodí elektrika. A ten kábel má ochrannú vrstvu, je meď, a ten kábel má ochrannú vrstvu bužírku. A tá bužírka samozrejme nevznikne potiahnutím hneď u nás v organizme, ale sa buduje. A to sa volá ten mielín a on ochraňuje, to je čisto tuk. Ona sa namotáva a ten princíp ochrany, vieme, že keď ide elektrika cez kábel, tak musí mať bužírku, aby sa nestratila elektrika do zeme. Keď sa stratí elektrika do zeme, tak nepríde a to svetlo vám bude blikať. A to zabezpečuje tento mielin, čo je čisto tuková hmota, ktorá sa vylučuje z astrocytov a oligocytov, čo sú z košičkové bunky, ktoré sú v mozgu len sekundárne, ako také satelitné pre neurónoch, ktoré sú hlavný prenos tých vzduchov. A cez to vlákno, ten dendrit alebo neurit, sa to, ten impuls šíri. Toto je ten kábel, tá meď. Ale aby sa nestratil, je tam mielinová vrstva a ten počet je tiež veľmi dôležitý od toho vyživovania tých káblikov a na tomto princípe je založený celý princíp motorického učenia. Čiže keď sa aj vaše dieťa učí nejaký nový pohyb, tak čím viac ho opakuje, tým viac to vlákno má hrubšie. Aj starší človek, preto je dôležité stále sa učiť novým pohybom, lebo tak sa obnovuje, aj keď v staršom veku je to ťažšie, obnovuje sa tá tuková vrstva okolo toho káblika a ten impuls môže sa šíriť. A čím je človek trénovanejší, tak sa zrýchluje tá rýchlosť z 10 km na 300 km za hodinu. Ten impuls prebehne rýchlejšie, zimu a je tam. A to je to pohybové básnenie, ktoré tou motorikou sa vylepšuje. A čo je pre nás, to je pre tých športovcov dôležité, že káblik niekedy môže byť poškodený. Vidíte to, že tu mám meď. A mám ako keby kábel poškodený, meď tam elektrika prechádza, ale tá bužírka je poškodená. A teraz, keď človek v určitom veku, po tej 50-ke, 60-ke, sa chce namotivovať na nový zdravý životný štýl, to je veľmi dôležité ten pohyb, ale začne len low fat, že je vystrašený z tukov, tak sa začne odoberať a môže sa poškodiť táto mielinová vrstva a tam vznikajú potom vážne poruchy motoriky a to nie je len nejaké migrózne vertiko, ktorému sa bude venovať v budúcom v rámci tej neurogenézy, ale tieto poruchy sú veľmi vážne v rámci Parkinsona a všetkých tých, by som povedal, autoimunitných ochorení vyplývajúcich z nervovej sústavy, ktoré sa dodnes nikto nevie presne, ako to funguje, ale vieme, že ten signál sa jednoducho stratí a nepríde, a to je to spektrum, tie náhle pády vpred. A stratí sa preto, že tá mielinová vrstva je poškodená. A ten neurón je fantastický, pretože vyhodnocuje tam sa ako keby dva káble, jedno pocitové, že svetlo, pohyb, niečo ma ohrozuje a potom je to efektorové, že čo musí vykonať to vlákno. A čím hrubšie je to vlákno, čiže nemám takýto káblik, ale mám pevný kábel, hrubší, treba takýto hrubý kábel, tak to záleží od toho cvičenia, od toho pohybu. Čím viac častejšie opakujem ten pohyb, tak tie tukové bunky sa aktivujú, teda tie astrocyty, ktoré produkujú tie mielin, a obalujú to vlákno a to vlákno môže hrubnúť a môže sa zrýchlovať tá dráha. A čo je ešte viac zaujímavejšie, je, zrýchluje sa aj čas, kedy môže ísť ten impuls druhýkrát po tom vlákne. Lebo to nefunguje nejak, že asi som tehotná. Teda impuls funguje na 0,1, že on musí sa tam zraziť v tom neuróne, v tej bunke, v jednu čas a to zabezpečuje tieto ranierové zárezy na tom vlákne a ono musí byť dostatočne hrubé, dostatočne izolované, aby tam tie impulzy, svetlo, pohyb, neviem čo ma ohrozuje, ide cez cestu, prišiel naraz a vykonal sa ten pohyb dopredu. A to je ako keby ste nabiehali na tie americké dvere tých kovbojov a z obi dvoch strán chceli ich otvoriť. Čiže tam to musí byť naraz natajmované a veľmi efektívne urobené. A keď sa to tam nestretne, vďaka tomu, že ten káblik je poškodený, tak potom človek padne, alebo zašucháva nohy, alebo zakopáva. A čo je veľmi hrozivé, alebo
by som povedal, alarmujúce, tak sa posúvajú tie hranice, keď to kedysi postihoval 80, 75, 70 ročných ľudí, dnes to postihuje 60 ročných ľudí, alebo už 40 ročných ľudí mám skúsenosti. A je to častokrát na magnetickej rezonancii krásne vidno, tých mozgu, ako ten impuls, aj to EEG, keď sa robí, ako sa stratí v tom mozgu. Tam vznikajú rôzne lézie, tam oni vznikajú prirodzene v tom mozgu, ale potom v rámci toho veku ich má niekto nadprimerane a je to spôsobené častokrát tým, že majú to aj chudí ľudia a potom, keď sa ich pýtam, že či ne, alebo neprešiňa nejakú extrémnu radikálnu zmenu v strave, tak väčšinou povedia, že alebo rôzne tie alkarnitíny na odtučňovanie, ono to je dobré, hej, na náš tato, ale treba dodržiavať tie objemy, netreba to preháňať a najmä po tej 50, lebo si môžeme skutočne zabezpečiť vážne budúce problémy v rámci tej motoriky a bola ich záleží na psychomotorike, tak by ste mali na to upozorňovať ľudí a nebáť sa tých tukov, nebáť sa zdravých tukov a rešpektovať tie normy, ktoré sa majú jesť, alebo tie úrovne, tie mililitre. A hlavne z pohľadu toho, že ak ja dám do toho tú aktivitu väčšiu, tak tú suplementáciu musím podporiť. A nie, že z toho uberiem to low fat a že ešte organizmus vystresujem tým väčším pohybom, lebo to je tiež stress management a potom sa tvárim, že to má z ničoho fungovať. Hej. Samozrejme, keď týždeň, dva niekto niečo robí, nič sa nestane, ten detox je dobrý, ale ja hovorím o dlhodobu, že pol roka vychod, alebo že na nízkotučné jogurty, všetko nízkotučné, vyjiniem sa slaniny. Čiže na budúce, ak si nájdete na Morave nejakú dobrú slaninu, kvalitnú slaninu, tak neváhajte, určite si začali dajte. Takže toľko, koho to viac zaujíma, skutočne sú to novodobé výskumy Douglas Field, je to veľmi dôležite popísané, jak sa to vylučuje a sú tam veľmi vážne prepojenia neurokineziológie, teda pohyb z toho neurologického a tie neuróny môžete mať akokoľvek zdravé, budovať, čítať, že si ich budujete, keď nebudete mať tie nervové dráhy, ktoré ich spájajú kvalitne, tak tú informáciu nevyhodnotí ten organizmus a potom vznikajú tie poruchy motoriky. Čiže ak sa vám to zase nové alebo prevratné, nebojte sa toho, treba to len študovať, ale jedno, čo filozoficky funguje na záver. Ak túžiš a chceš dosahovať v športe, v biznise a v živote ciele a výsledky, ktoré si nikdy nedosahoval, určite musíš začať robiť niečo, čo si v živote nerobil. Pretože vám blázon očakáva zmenené výsledky pri nezmenenej činnosti. A to je princíp. Čiže nie som spokojný s niečím, musí prísť zmena na začiatku tej aktivity. Tréning toho mozgu, aj rovnováha, o ktorej sa budeme baviť, druhého neurogenéze a o autoimunitných ochoreniach, má podstatu v tomto, ne? A len sa na tom dlhodobo pracuje, nestane sa to dôvodne. A rovnováha je len ilúzia, tu na to vidno krásne na týchto, aj keď človek stojí, tak je to dynamická rovnováha, že to ťažisko sa stále hýbe, len človek voľným okom to nepozoruje a treba na to špeciálne zariadenie, ktorým sa venujeme a na ktoré som robil aj vlastne svoju habilitáciu na docenta, že tie rovnováha schopnosti sú budúci tušený problém pre ako druhá, alebo tretia, alebo štvrtá civilizačná porucha. Hypertenzia, diabetes mellitus a obezita. Čiže pracujeme ako ľudstvo na tom, že väčšina ľudí bude mať poruchy motoriky a budeme najmä s tou rovnováhou. A teraz sa nebavíme o nejakých migróznych vertigách, ktoré fungujú, že niekto hladoval 2-3 dní a že to zneprekrvenie mozgu a všetko funguje ako nastavené. Teraz sa bavíme o vážnych poruchách motoriky a rovnováhy. Ďakujem vám za pozornosť a stále sa pýtam, čo keď existuje len jeden predpis, a to je tá pohybová aktivita s kvalitnou suplementáciou a rieši to skutočne vážne hypertenziu, diabetes, nekratu, hyperdiabezitu. Verím, že som vás nevystrašil a že si zoberiete z toho to, čo tam je, to pozitívne pre vás. Ďakujem vám za pozornosť a čakám na vaše otázky. Veľmi pekne ďakujem Igorovi, zase to bolo dnes veľmi zaujímavé aj pre mňa, takže tú slaninu obmedzovať nebudem, radšej pridám zo pár krokov na viac. Raz za týždeň. Áno, raz za týždeň. Takže naozaj ďakujem, veľmi poučné. No a nech sa páči, priestor na otázky. No, nebolo to moc zložité, bolo to zrozumiteľné? Bolo to, práve že mi sa páči, že ako aj minulé si ukazoval s tým kolagénom, veľmi názorne si to ukázal, tak aj dneska s týmto káblom si to veľmi pekne vysvetlil. Ja si myslím, že aj pre ľudí, ktorí nie sú odborníkmi alebo nemajú teda medicínske vzdelanie, je to pochopiteľné. A ja sa chcem opýtať, mňa napadá hneď taká jedna otázka, kým teda si počkáme na nejaké otázky, kľudne píšte do chatu otázky, ktoré vás napadajú. Ale teda ešte by som to tak zosumarizovala takou otázkou mojou.
Rastlinné tuky versus živočíšne tuky. Veľa ľudí v dnešnej dobe nie je meso, sú teda úplne bez mesa, úplne bez živočíšnych produktov, čo sa týka z hľadiska teda stavby toho organizmu a potreby tých zdravých tukov. Sú nevyhnutné aj tie živočíšne tuky, ktorých teda máme v podstate nadbytok, alebo je lepšia voľba to úplne teda celkom odstrániť alebo teda celkom vylúčiť z jedálnička a radšej ísť na tie rastliny. Aký máš ty na to názor? Presne, aj tu už máme prvú otázku. Ja som nie radikalista a je to veľmi dobrá otázka, ďakujem, lebo som to mal tam poznačené, som to nepovedal z pohľadu času, aby som... Je veľmi dôležité, že aj ten tuky sa vyvíjajú. Ja napríklad, keď som sa v 90. rokoch ešte študoval na univerzite, som sa učil o tukoch, že to je biela, bezfarebná hmota, ako v princípe, ako tieto transportné a tieto funkcie, to bolo jasné, ale moc sa tomu nevenovala tá bunka, že to je biela hmota. Dnes vieme, že sú teda biele, je žltý tuk, bunky, viscerálny tuk, potom je hnedý tuk, ten energetický, ktorý je veľmi hodnotný. Keď si predstavíte tuniaka, tak keď si to rozberiete, to meso, tak to tam pri tej chrbtici a je to veľmi dôležité. Treba taký istý tuk má človek a je veľmi dôležitý pre organizmus, pre vývoj. A dokonca aj ružové bunky sú tuku. A to sú bunky, ktoré sa dokážu metamorfovať. Oni sa menia. Čiže tak, ako sme sa pri krvotvorbe, že tá bunka vznikne a nevie, čo bude, tak aj ten tuk dokáže dokonca byť ako keby tkanivo, ktoré organizmus použije tam, kde ho potrebuje a nebude z toho tuková bunka ako tá viscerálna, keď je teda vhodný. Hej. Samozrejme, tam záleží tá farba od mitochondrie, keď je človek trénovaný a tak ďalej, ale toto sú tie novodobé. A čiže ja si myslím, že tie tuky ešte nie sú, že by povedali posledné, že tam všetko vyskúmané ako vo všeobecnosti. A ja, čo som sa ešte z 90. rokov učil, že tie omega-3 sú najviac zastúpené v živočíšnych, z pohľadu rýb, lososa, tie masné ryby, čiže ja chcem ten pomer omega-3 ku omega-6, lebo ako keby s tými omega-6, vajcia a vlastne tieto rastlinné tuky, tak tam ten pomer je vhodný, ale je tam, není problém s tými omega-6 a omega-9, aj z pohľadu tých živočíšnych, alebo jedna ku dvom, tak ja si myslím, že bez tých živočíšnych tukov to nepôjde, najmä z pohľadu tých zdravých, z pohľadu tej ryby a niekedy tej mierne tej slaniny. A zase závisí od toho, čo ten organizmus robí. Ak ja potrebujem veľa energie, že mám náročné tréningy, tak potrebujem aj tie živočíšne tuky, lebo oni sú zase energetické akoby hodnotejšie na tú jednotku, ne, ktorú človek zje. A môj názor je, že ja by som sa tým zdravým živočíšnym tukom najmä z pohľadu lososa, rýb, tuniaka nevyhýbal. Lebo ja som sa učil, že tam je lepší pomer tých omega-3. Samozrejme je to aj v tom lanovom, dokonca v tom repkovom, teraz tie najnovšie výskumy. Napríklad slnečnicový olej nevychádza tak dobre v pohľadu týchto pomerov, kde tam 1:12 a tak ďalej. Tie pomery sa zase, tam záleží na tom, ako to je lisované, aj ten jeden jediný olej toho istého druhu môže byť iný ten pomer, ako je spracovaný. Ja neviem, niekto si ho kúpi tam, niekto si ho kúpi na sardíny, na tej starej, že to v tých skanzemoch, kde to ukazujú, alebo Grécku, nie na ostrove, takže to je ozaj ten panenský olej, kde záleží na tej kvalite, ale na tvoju otázku, ja osobne by som sa živočíšnemu tuku nevyhýbal z pohľadu tých zdravých. Samozrejme, vôči, ja neviem čo, tie prepalované tuky nie sú zdravé, ale ryby, losos, tuniak určite áno. Uh-huh. No a keď ja v krátkosti sa môžem zapojiť, tak ja to poviem trošku obširnejšie. Každý, keď sa bude niečomu venovať a bude to sa snažiť dotiahnuť do dokonalosti, tak príde k určitému záveru. A keď vznikli prví vegetariáni, potom neskôr vegáni a tak ďalej, tak našli sa medzi nimi ľudia, ktorí to ortodoxným spôsobom presviečali aj všetkých ostatných, že to je fajn a krátkodobo mali aj viacej energie, viacej vyhľadali, mali krajšiu postavu a tak ďalej. Ale keď ideme historicky aj z medicínskeho hľadiska, prvá na svete vznikla skupina 0, hej, ktorá je najstaršia, to boli tzv. Lovci mamutov. A vtedy, keď sa nepestovalo, tak väčšinou ľudia jedli viacej mesa. Teraz, keď máme dostupné informácie a ľudia majú na výber, tak ľudia si vyberú to, čo im viacej pasuje. Ja by som nikdy nepresviečal vegetariána alebo vegána, aby začal jesť meso a nikdy by som nepresviečal toho, kto má rád meso, aby začal byť vegánom, lebo mu to prospeje zdraviu.
Každý máme svoju hlavu a keď raz niekomu vyhovuje aj z dlhodobého hľadiska, aby bol vegetarián, tak nech sa páči, pretože dnes má na to vytvorené všetky predpoklady. V obchode dostaneme všetko kúpiť, všetko si to môže uvariť, reštaurácie sa tomu prispôsobujú. Proste všetko je úplne inak. A 5 rokov nám dávajú do hlavy to, že je zlá bravčová masť, potom nám dávajú do hlavy to, že je zlé maslo, potom nám dávajú do hlavy, že je zlé vajce, potom nám dávajú do hlavy rôzne iné štúdie a každý, keď sa tomu venuje, tak sa snaží pre to ľudstvo dať nejaké posolstvo. Ale až časom z dlhodobého hľadiska prídeme na to, čo je správne, čo je nesprávne. Posúvam, alebo zastávam to, čo povedal Igor ako prvú vetu. Všetko s mierou. Keď budem robiť všetko s mierou, tak sa dopracujem k dlhšiemu životu a budem aj pre organizmus robiť výhodnejšie veci. A keď si teraz poviem, že budem už do smrti vegetariánom alebo vegánom, keď sa niekto tak rozhodne, OK, ale poznám veľa takých ľudí, čo to vydržali 10-15 rokov a potom zrazu organizmus si to vypýtal a stali sa z nich klasickí mäsožravci. A nevedia to vysvetliť prečo. To znamená, ja nie som zástancom toho, že niekto niečo musí, každý máme svoju hlavu, keď to niekomu vyhovuje a má naštudované potom, že sa dajú tie bielkoviny živočíšne vymeniť za rastlinné. Áno, to je všetko v poriadku, zase sú na to štúdie, zvieratá, ale to záleží od dĺžky čreva, od dĺžky tej potraviny v tráviacom trakte, od využiteľnosti látok. Nikto nejde do takýchto detailov a neštuduje to tak dopodrobná. Každý sa správa povrchovo a potom to zistí na svojom tele, či mu to prospieva, neprospieva. Keď prospieva, buď vegetarián alebo vegán. Neprospieva, no nebuď. Keď ti máš veľa živočíšnych bielkovín a robí ti to špatne, dokonca by ti hrozilo nejaké ochorenie, tak z krátkodobého hľadiska, alebo aj na pár rokov môžeš sa stať vegetariánom, lebo ten organizmus má naukladaného a kým sa vyčistí. Ďalšia vec, keď je niekto chorý, tak hovorí sa o prekyslenom prostredí z bielkovín živočišných, treba ho zmeniť na zásadité, vieme, ako sa živia onkologické bunky, treba vylúčiť cukor, treba vylúčiť kyslé prostredie a tak ďalej. To znamená, že v akej životnej situácii sa momentálne nachádzam, tak sa správam aj s tými stravovacími návykmi. Aspoň takýto ja mám k tomu postoj. Ono to je individuálne a preto na to mám jednu takú filozofickú odpoveď, že viete, prečo je toľko na svete diet, keto dieta, paleo dieta, Atkinsonova, lebo ani jedna nefunguje. Keby fungovala jedna, tak sa držia všetci tie isté. Oni sú ako významné a každý má svoju pravdu, to ja nejdem proti ním, ale je to vytrhnuté a je to preceňované. To je to najhoršie, že ten organizmus nie je mechanicky postavený, že ako šrob, kľúč, tak jak ten drát, že mám bužírku a mám kábel, to sú dve veci. Ale organizmus má tieto dve veci, ale tam je 1000 subsystémov, ktoré sú častokrát zástupné, ktoré sa podporujú, ktoré majú ten synergický efekt a každá tá dieta funguje na niečo. Ona na týždeň pomôže, ale nedá sa to dlhodobo udržať ten spôsob, lebo je to častokrát aj nechutné, alebo je to psychicky náročné, alebo aj z pohľadu toho vegetariánstva. Dnes je to veľmi, by sa povedal, ľahké, keď má človek dostatočnú informatickú výbavu, dokáže si to manažovať, ale treba na to čas, treba na to vedomosti a treba na to ten cieľ, že to chcem. Ale dlhodobo to nikto nevydrží. A potom vznikajú tie budúce tušené problémy a takisto je to keto dietou, paleo dietou alebo tie sacharidové vlny pre športovcov. Jednoducho, tá filozofická odpoveď je, preto je toľko diet na svete, možno aj 100 000, lebo ani jedna nefunguje. Dlhodobo. A to je môj názor a sa jednoducho. A ešte dve vety doplním, už tu v prezentácii zaznelo, že toto ešte nie je preskúmané, nikto to nevie. No, keď v jednej obyčajnej bunke, ktorú vidíme len pod mikroskopom, prebehne každú sekundu radovať 250 000 chemických procesov, tak mi povedzte, aký počítač toto by vedel vyhodnotiť a aký mozog a aký vedec by toto dokázal posúdiť, že by povedal, že toto je 100% tak a ja mám 100% pravdu. A je to 150 000 genov, no, ešte v tej bunke, tak ktoré potom fungujú, tie procesy na tie geny inak, lebo on má iné, ja mám iné a tak je. Ale na 99,9 sme rovnaký. A ten milimeter robí rozdiel a funguje to, čo to zabere jemu, nezabere mne. Takže asi tak. Ale nevyhýbal by som sa takému krásnemu lososovi s kôprovou mačkou.
Ďakujem za vyčerpávajúcu odpoveď. Ja len upresním, že ďalší termín, alebo na budúce, keď sa stretneme, bude to 2.9. A ďalšou témou budú autoimunitné ochorenia a následná neurogenéza, čiže obnova buniek mozgu. A budeme predstavovať alebo viac sa baviť o produktoch aloe vera, Proselect a Prorelaxin. Ja týmto ukončujem nahrávanie.